Ďalší gól v kariére strelil kapitán domáceho mužstva, hráč číslo 10, Samuel Barta. Stav zápasu T pre Rannianske Rutno, T Baník Sebedražie 4-0. Ty máš 41.
A pan Šolka Maroš mu hodil do zlata. A bol... A on mi hodil do zlata. To bola riemna. Pozdí hnúta s vám. A on mi dajú čo. Máš raňajky. A kto si začal? Markus, tu máš raňajky. Nie, nie. Hey! Rudo! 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 Rudo!